Je na čase vymeniť malý byt. Teraz máte, popíšte to, dve izby? Dve izby, tých 50 metrov zhruba to má. Chceme oveľa viac, odložia. Za dom v okolí Jaslovských Bohuníc. To znamená, že minimálne 4 izby by to malo mať. Pozemok aký veľký? 5 aru aspoň. A nakoniec si teda povedzme už len tú cenu. Do tých 160 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.